A keby som silne teoreticky nastúpil na rodičovskú dovolenku, tak ale kto bude za mňa robiť v nemocnici? Pardon, Inguška. Doktor Evaj, môžete na chvíľočku? Jakub Zima. Čo je to vlastne zač? Chirurg. Áno. Ako doktor a ako človek? Hodí sa pod vlak, aby zachránil neznámého chlapa, potom sem príde, ledva pozdraví, ignoruje pravidlá. Pani zástupkyňa riaditeľ, keby som nemal biele ponožky a kinderštúpe, čo akože aj mám, tak by som vám o ňom nič nepovedal, pretože ja o ňom naozaj, ale naozaj nič neviem. To určite. Viete, že vám neverím? 3 roky ste s ním pracovali v jednej nemocnici. Áno. Pracovali, liečili, operovali. Ale na každú moju osobnú otázku, a ja som naozaj v osobných otázkach veľmi dobrý, viete, čo nastalo? Čo? Ticho? Ako v hrobe. Adriánka. Pardon. Už si toto počúva? Čo? Máme nové informácie. Vyšli výsledky. Pani,